Ránku, dneska je sobota 2.5.2026 a je hodín 7.36. Včera sme kopali, pozrite sa, koľko sme vykopali včera. Toto sme včera toľko vykopali. Včera sme toľko vyvozili. 5 fúr včera sme vyvozili. A dneska ideme pokračovať. Ideme do roboty na to robiť, to spravíme a potom zase sa tomuto sa budeme venovať. Mali sme včera betonovať, z toho nebolo nič. Ani sme nezabetonovali, ani tu je miešačka. Tu je gáfilo, ten došlo skontovať, aké to je. A takto ideme pokračovať. Toto vykopať a po týchto vajcia to ide. Tam ideme to až vykopať a stal som včera úraz. Som bral takú skalu a som nevedel, utrel som sa do tyčka a som celé krvavé. A kokos toľko tieklo v tých kokosách. Čistá katastrofa. A takto vám poviem, poviem si spraviť kávu, poviem si spraviť ranajky, najím sa a poviem pokračovať, tuto budem upratovať. Ani sa to pomaličky nech sa to pomaličky prázdni tu. Potom sa kúpi kameň, kúpi sa všetko a to bude takto pekne. A práve mám pekný deň. Grafitko. No, otoč sa. Tu hore. Vidíte, aký je. Došlo. Vždycky dojde za mňou, kde som ja, tak ide on za mňou. A treba bolo tuto všetko očuchovať, čiže všetko je v poriadku. A takto je dneska pekné počasí. A uvidíme, čo bude dneska, aké počasí do večera. Chcel by som to vykúpať dneska celé, potal. A uvidíme, koľko budeme vrácať. Ja som včera naozaj skoro po večke za chvíľku sám. A ľudkovia. Vidíte, už ide za mňou. Gášico, kde ideš? Vidíte. Tak, idem si spraviť popcorne. A takto to bude. A takto to bude. Správne. Teraz sme trochu vykopali včera. Aj toto je všetko preč. Chce bude žrab ďalší tam. A takto to bude. Tak ahojte ľudkovia. Tak sa držte. Sobotu vám prajem. Dneska tak trošku fúka, aj teplúčko bude, Adam. Ahojte.